No more hopes for the world, she's finished. Nie je viacej nádejí pre svet, je s ním koniec. And she goes into frustrations of great spasms of earthquakes and great shakings like it was at the resurrection. Dostáva sa potom do chaosu, do veľkých krčov, zemetrasení a veľkého trasenia, ako to bolo pri skriesení. And as Christ rose from the grave, when the saints rise, the same thing will take place. Lord, it can be in any minute. A ako Kristus povstal z hrobu, when the saints rise, the same thing will take place. Lord, it can be in any minute. Keď povstanú tí svätí, bude sa diať to isté. Pane, to by sa mohlo stať v ktorejkoľvek minúte. We're watching for that glad day to arrive. Čakáme príchod toho šťastného dňa. Vezmi teraz svoje deti pod svoje ramená. Otče, pritúľ svoje malé jahniatka na svoju hruď. Udel to a krm ich na slove, až kým nebudú mať silu do služby. Porúčame ich teraz Tebe, Pane. Odpovedz na túto modlitbu. Ty si povedal, Otče, tam v Markovi v 11. kapitole, keď sa modlíte, stojíte modliať sa, verte, že dostanete to, o čo prosíte, a budete to mať. A verím z celého svojho srdca Jemu, ktorý zjavuje tieto veci po tie roky a tieto pečate tu v tento posledný týždeň. Verím Ti, Páne Bože, že tá hodina je teraz blízko, bližšie, než si skutočne myslíme, hodina Tvojho príchodu. Prosím, nech je vypočutá moja modlitba a nech každé zavolané dieťa Božie, ktoré je tu v počítanej vzdialenosti, či tiež pri počúvaní tých pások, nech v tomto čase žiadam ich pre kráľovstvo Božie na základe poznania, že toto je slovo, ktoré zostalo zjavené. Nech svietia večerné svetla, Otče. Ja ich porúčam Tebe v mene Ježiša. Amen. Teraz všetci vo vnútri i vonku, ktorí veríte a nikdy ste neurobili svoje verejné vyznanie, že ste skončili s hriechom a že chcete milosti Božej a že ste to prijali Ježišovi Kristovi. Bazén, oni sú pripravení pokrstiť každého, kto chce byť pokrstený, dnes alebo zajtra, alebo hneď teraz. Môže to byť kedykoľvek. Radovali ste sa z tej šiestej pečati? Vidíte, kde je to teraz otvorené? Verili ste tomu? Tam stojí, kto uveril našej zvesti. A rameno Pánovo, komu zostalo zjavené? Ak veríte tej zvesti, potom je vám zjavené rameno Pánovo. Rameno, slovo Božie je zjavené. Keď Pán teraz dá, zajtra ráno, budem sa snažiť, ako najlepšie budem môcť odpovedať na tie otázky. Strávim možno zbytok noci, alebo väčšiu jej čas na modlitbe nad nimi. Spím asi od 1 do 3. Minulej noci som sa nedostal do postele až do 1 hodiny a o 3. som znovu študoval. Viete, budem musieť niesť za to zodpovednosť. To je v poriadku. Sme príliš blízko za všetko, za každú hlúposť, či každú trúfalosť, alebo polovičatosť. Ja to musím vidieť. A potom, keď to vidím, musí to tiež byť v slove. A začiaľ skrze milosť Božiu, oni dokonale, prebral som to cez celú Bibliu, viete, a to presne spolupasuje. A to musí byť, tak hovorí Pán. Nie len to, že ja to hovorím, pretože to viem, ale slovo Pánovo je, tak hovorí Pán. A tu je slovo, ktoré berie to, čo mi On dal a dáva to spolu a ukazuje to, takže sami budeme vidieť, že je to, tak hovorí Pán. Tu tak to hovorí slovo. A potom zjavenie, ktoré mi On dáva, ktoré je v protiklade s tým, čo si ktorýkoľvek z nás kedy myslel, v protiklade s tým, čo som si ja myslel, pretože ja som do toho nikdy takto nevošiel, ale teraz zistujeme, že to ide rovno spolu. A čo je to? To je, tak hovorí Pán. To je presne to. Bolo nejaké miesto, ktoré malo byť otvorené.
ktoré tam bolo držané do tejto hodiny. A potom prichádza Pán a dáva to takto na svoje miesto. Tak vidíme, tam to je. To je Pán. Oh, ja ho milujem. Milujem ho z celého svojho srdca. Zapamätajte si teraz, čo sa týka vás, nemôžeme sa dostať ku oltáru, niektorí držia zodvihnuté svoje ruky. No, pozrite, to je vaša individuálna záležitosť. To záleží na tom, čo chcete robiť. Vidíte? Tá hodina je tak blízko na dosah, vy sa máte tak tlačiť, ako len môžete, nie aby vás bolo treba ťahať. Vidíte? Proste tlačiť sa, snažia sa dostať dovnútra. Pane, nenechaj ma vonku, pane. Dvere sa zatvárajú, keď sa ale budem môcť dostať dovnútra. Vidíte? Boh jedného dňa zavrie dvere. On to urobil vo dňoch Noého a oni búchali na dvere. Je to pravda? Pamätajte, Biblia povedala, že pri siedmej stráži. Či tak? Niektorí pospali pri prvej stráži, druhej, tretej, štvrtej, piatej, šiestej, siedmej, ale pri siedmej stráži. Tam povstalo oznámenie, krik, ženích ide. Vidíte mu oproti. Tie spiace panny povedali, no, rád by som mal teraz toho oleja. Nevesta povedala, ja mám akurát len pre seba. Len akurát. Ak ho chceš, choď a vymodli si ho. Či nevidíte teraz tie spiace panny? Pozrite sa na episkopálnych, presbyteriánov, luteránov, na všetkých, ako sa snažia. A problém je teraz, že namiesto toho, aby sa snažili dostať Ducha Svätého, oni sa snažia hovoriť v jazykoch. A mnohí z nich hovoria v jazykoch a hanbia sa prísť do tohoto zboru, aby sa za nich modlilo, chcú, aby som prišiel do ich domu a modlil sa za nich. A vy to nazývate Duch Svätý? To je hovorenie v jazykoch bez Ducha Svätého. No ja verím v Ducha Svätého, že hovorí v jazykoch, vy viete, že tomu verím. Vidíte, ale tiež existuje napodobenie na toho. Tak veru. Ovocie ducha, ktoré dokazuje, čo to je. Ovocie stromu dokazuje, aký je to druh stromu. Nie kvora, ovocie. No, všimnite si. A potom, keď ona príde, že v tej poslednej hodine, a tam potom, keď oni vošli, oni odišli a povedali, no ja verím, že teraz som to dostal. Verím, že som to dostal. Áno, my to dostávame. Takže by som to nehovoril, pretože to môže spôsobiť zamiešanie. Keď som raz povedal, že vytrhnutie, ako ono príde, no ak poviete, že to zmyslíte, no dobre. Dobre, to je na vás. Keď tá spiaca panna, vidíte, ktorá si myslela, že sa premodlila, aby sa vrátila naspäť, nevesta bola odídená. Ona odišla a táto to nevedela. Ako zlodej v noci. Potom oni začali búchať na dvere. A čo sa stalo? Oni boli vyhodení do obdobia súženia. Biblia hovorí, tam bude plač a nárek a škrípanie zubov. Je to tak? Kedy to bude, brat, sestra? Ja neviem.
Ale toto teraz może być zo mnie, widzicie? This is my thought. Toto jest moja myślenka, rozumiecie? I believe it's so close. Ja verím, že je to tak blízko. Každý deň chcem, snažím sa chodiť tak vyrovnane, ako len môžem. A viete, niečo sa dnes stalo a videl som niečo vychádzať. Ja len nemohol som viac nabrať dých. There he was standing there. That was a light standing out there. And there was a noche truth. On tam bol, stál tam, a to svetlo stálo rovno tam, a bolo to tu. Ja viem, že je to pravda. Myslel som, Bože, ja to nemôžem povedať. Nemôžem to povedať. Nemôžem. I just walked out of the room, went out, walked up and down. What can I do? Vyšiel som len von z tej miestnosti a išiel som von. A chodil som hore dole, myslel som si, čo ja môžem robiť? Musím ísť na ryby alebo niečo, alebo pane, ty, nemôžem vám povedať. Lord, time, máme krásne chvíle, či nie? Chvála Pánovi.